Takže sme tu a tu nám zatiaľ takto ukážeme a potom zvlášť tak. No tak ako prvé ja vám ukážem. Kúpil som si také tričko, bo tam nemali ani jeden, takže som si musel kúpiť takéto. Je to nové. Takže som si kúpil takéto. A ešte som si kúpil takýto sveder. Taký čierny. Ja bendík. Takýto. A ešte tretiu mám takéto nohavice. Môžeš ukázať takéto? Len treba to žehliť. Takéto, vidíte? Potom môžeme sa vám ukázať. Dobre, takže ideme na teraz. Boli sme v meste a tam nebolo tak nič, tak sme kúpili iba pár vecí. Stalo to, môžem ja povedať, koľko mňa to stalo? Hej. 40 eur. Za toto stalo 40 eur. No, nie sú to značkové a pozrite, koľko to stalo, 40 eur. Či veríte alebo nie, ale mal som takú poukážku, ako kúpkar, že pôjde o mne dole, nie aj o koľko centov, tak som zaplatil 38 eur. No takže toto ide Daša. Ja som si kúpila tento sivý so kapucňou a tento stalo, neviem, lebo nie je tam cenovka, ale videla som, že 20 eur toto. Môžeme povedať, že nohavice stále, čo som ja kúpil, 19 eur. A ešte som kúpila pre bračekov také dve vianočné. A tie stáli 3,50, takže Obi 7 eur stáli, obidve. takže Takže ideme sa obleť do toho, ukážeme im. áno, takže sa uvidíme, čaute.